začiatok letných prázdnin. Keď tu teraz budeš, tak musíš... Ja tu nechcem byť otec a o to ide. Môže byť poriadne otravný. Čo tu ty robíš? Čo tu robíš ty? Pýtam sa prvá. No možno stačí... Ľúbim ho, jasné. Tak mu daj pokoj. Ahoj. Iba otvoriť svoje srdce. Vil má veľa kamarátov. Nájdi si dievča, ktorá ťa spraví šťastným na 5 minút. Taká, čo ťa znesie vedľa seba. Nedotýkaj sa ma, Vil. Nechcem ťa stratiť. Posledná pieseň. V nedeľu o 21:30 na Jojke.